Dobrý deň, ľudia. Vítam vás kúzem u ďalšej epizódy Minecraftu. A BTN.8. A v tomto videu neviem, čo budem robiť zatiaľ. Toto už je 9. časť a začal by som s tým, že v tejto epizóde najprv spravím tú farmu. Aj keď som si povedal, že bude teda nakoniec teda tých 15 častí. Takže ideme teraz spraviť farmu a spravím to tak, že spravím nejaký hole z cobblestone. Počkajte, dám to sem. Hey hole. Spravím taký hole. A tak no. Máme teda hole a máme aj seedy. Ale neviem prečo, ale mám aj druhý crafting table, to neviem odkiaľ som dostal. To je dosť divné, ale neviem odkiaľ mám tento druhý crafting table. Oni to do vody, hej. Hej. No a tu bude naša farma. Najprv som potreboval dirt, lebo chcel by som, aby toto trošku bolo spravené, lebo to trošku tak divne to vyzerá. Alebo viete čo, spravím to tak, že by takéto, hej. Dáme sem pár tých tóných. Tak, hej. Tak. To je 6. Máme ešte. Ešte pár máme. Ešte dve ostávajú, hej. A tie dve asi neviem používať. Hej, a tuto, naša farmička, hej. Zase dáme tie naše seedy. Seedy, áno, seedy. A hej no. Máme raily, by the way. Teraz som úplne nainč tie raily, hej. A v tejto epizóde spravím trošku zväčším ten dom. A teraz príde nejaký monštra, ideme zabiť nejakých idiotov. Taký monštráko. Stále mám svoj iron armor. Tam sú traja endermeni, hej. Traja endermeni, hej. No, idem trošku aj explorovať. Ale nesmie sa strátiť, no. To je problém, keby sa strátil, tak to by nebolo pekné. Padovie, toto sú endermeni. Endermenov nechám na pokoj endermenov. Bro. Ja mi tam kde ste zombici, hej. Tam je skeleton. Skeletona sme dali dole celkom rýchlo. Hej no. Tak no. Aha, tu zombici, hej. Tam lepá tých zombíkov. Sme teraz na takom hunting, hej. Bruh moment, okay, sem dám toto, ja už trošku. Oh shit, okej. Okay. Well. Go down, áno. Čo je tuto nič, okej. Okay. Ale nemám ani čo ako tak budem robiť v tejto epizóde. Musíme trošku explorovať ten svet ešte. Budem sem dávať tie torčky, hej a... Na tie torčky sa mi dávať a... Hej, no aby sa mnou stratil, lebo... Keď sa stratil, to bolo najíž, no. Ako je creepy, kámo, je na mňa. A tento zombík, oné. Oné, išiel na ten oný. Ten kaktus, no. Kaktusák, áno. Áno. Wow. Hello, creeper. Creeper, OK. Goodbye, Creeper. Creeper, áno. Tam je skeleton. Tam je fakt skeleton, hej. Spooky shit, man. Dám ho dole, alebo avoid, skôr avoid, hej.
Nevieš, či v tejto verzii sú nejaké one, nejaké tie one. Tie... Tie temply. Ja stále neviem, ak sa robí to TNTčka. Čo tam je? Tam sa ešte bol tam, hej. Tam je nejaký Dungeon, hej. OK, dobre. Taký Dungeon, hej. Čo, neviem, čo to má byť. Je slepica. Slepica, hej. Není dungeon, ale je to nejaká... Bačorina, či čo. Hello. Bruh. Áno, bruh. Preto tak bruh. Tu krabičky, už sme... A ináč, to tu som nevidel, tie krabičky už. Tak to je super, že asi vidíme tie krabičky, hej. Zombík. Uf, áno, uf. O Creeper plus oni. Plus Spider-Man. Hej. Spider. Spider. Hej no. Čo je tam? Tam je skeleton. Duším, tam bol skeleton, ak sa mi. O skeletonov kašlem. Keď ste zombíci, nemaj. Počujem ich, ale nevidím ich. By the way, tu je tento bug. Tento bug, hej. Zajímavé. To čo je toto tu? What the fuck? Fuckity fuck, čo to má byť toto? Oh shit, well. Našli sme nejakú caveku, hej. A idem sa do nej kúknuť. Dúfam, že sa dostajem od nej živý, lebo... Ešte som nieraz neumrel, by the way. Čože je perfekto, podľa mňa. Mám len 7 tých torčov, hej. Čože dobre bolo oné, sobrať aj... toto. Toto, hej. Mrrrr, áno. Jajda, no. Mám 16 koulu. To je dosť veľa. Spravím si ďalšie torčky, hej. A ideme dole ešte. Potom by sa potom neskôr mal one aj zobrať... nejaké to drevo potom neskôr, hej. Wow. Kam aký jumpscare, vole? Okej. Čo treba muchotrávky, ma zajímalo. Takýto caveka, čo treba muchotrávky, hej. Tu nič není, ok, tam nič není teda, ale tam to nejdeme. Dobre si muchotrávku. Okej, sem. Oh, čo je tuto? Toto dám, sem dám toto. Tak, už nebude voda. Už to je super. A idem toto. Tento iron. Dať, hej. Čo je tu dole? Oh, come on. Nejaká malá kejfka. Ok, očividne sme našli koniec tej kejfky, ale... Máme 11 iron ingotov, takže to je super, podľa mňa. Dobre, idem teraz oné. Idem teraz hore. Idem teraz horno. Ja v tejto epizóde tiež budeme oné aj... Aj, čo máme robiť ešte, neviem. Ach, čak, niečo sa nájde, hej. Chcel by som zväčšiť náš dom, konečne už. Hej, chcel som ho zväčšiť a... Tak, no. Zväčším ho.
Tam sa kúpe prasco. Kúpe, hej. To je pekné. Tam je spider. Oh shit. No, no. No, thank you. Come at me, bro! Nechoďte za mňou, skeletoni. Jaj, títo skeletoni. Je na nich najradšie kašľam, lebo... Máme FPS. To je na FPS, hej. FPSka super a... Všetko super, tak ideme teraz zväčšiť náš dom v tejto epizóde. A zväčšiť je dom malý zaujímavé. By the way, tam je môj dick. Neviem, čo to robí, to je môj dick. Ale kúpne sa... Tam fakt musí niečo byť v tomto, podľa mňa. Tuto niečo musí byť, ako vieš, tam nič nebolo minulýkrát, ale... Podľa mňa niečo tam musí niekde byť, len... Idiot som to nehľadal. Poriadne, alebo neviem. Áno, free. Free toto. Hello, hello. Hello, pani ovečka. Hello. It's me. Brr. Keď ešte takého nebude. A toto tam, hej. Ten sandam. Sandam tam tiež, hej. Vlastne už nebude fakt, podľa mňa. Čo je tuto? Ja nemám, ale vlaky tam bývala taká čestka, vlaky, to viem. Wow. Dirt, hej. To neviem, čo môže znamenať. Možno blízko, ale neviem. Je grejvo. Wow. Okej. Dobre, tuto si že bude, podľa mňa. A dirt, tam tiež. Gravel, hej. Takže tu fakt nebýva nič takého, hej. Aspoň nič som takého nenašiel. A bol tu spawner, to viem. Bol spawner, to viem. Ja, odtiaľ sme došli, by the way, odtiaľto. Sme sa potom usídlili. Pri našom domčeku, hej. Teda tam, kde je náš domček teraz. Ideme teraz ešte za týmito hovadinami. Tými ďalšími faklami a... Akože teraz poviem, mám takú serióznu vec, neviem čo viem potom to robí už. Mohol by som ako ísť zvládať diamanty. To by bol, to sme ako celku dobrá ona. Ale tam je ďalšie epizódy, tie diamanty, hej, lebo... Teraz nechcel by som ako moc sa s tým... S tým kašľať, hej. Čiže poviem vykázať aj stromy teraz nejaké. Máme čo robiť, máme ešte čo robiť, tie diamanty. 100% vykázať. Bude nejaký 15 epizód tohto samozrejme. Takže, tak no. Len. Máme kovku. Máme to zlá kovu, teraz... Máme čiže veľa plenku práve, že by som povedal, takže... Je čas spraviť si nejaké... Sticky. Sticks of wood a... Čiže si spraviť nejaké fakle. 29... 30? 33, hej. 37 bolo dobre, hej. Lebo 7 je také dobré číslo. Dám coal. Dám coal, hej. Počka, ne, zoberiem si iba... Nejaké 4 coaly. A sticky nechám, hej, nájsť pre istotu. A či si nám spraviť ten iron? A mohli by si potom ísť za chvíľu... A za chvíľu by si mohol, táto by sa končiť, lebo... Tuto epizódu sme chcem mať až takú dlhú, hej. Za tú epizódu tam mal trvať nejakých, neviem...
15 minút, ale tak nakoniec bude nejakých 16-17 minút, uvidí sa. Tam sme boli minulý, to sme boli, tu už ešte nejaké 4. časti, len tak. Ale niečo tam sa toho ani bolo, takže sa naše kúknem. Ale tu som bol tuto? Či ne? Jo, bol som tu, to je tá ravína, hej. Jojo. Tu začnem potom oné, v ďalšej epizóde tu začneme oné. Hľa diamanty, hej. Našli sme oné toto, hej. Wow. To je cool. Začnem potom hľadať diamanty v ďalšej epizóde. Tiež si dám oné torčku, hej. Torčky sú potrebné. Wow. Teraz neviem teraz, kde som, hej. OK, som blízko. Ravíny, hej, OK, som už v tej ravíne. Tak, dobre. Tak tu bude naša tá cesta k tej ravíne. OK. No, neumreli. Tam sem tieto schody. Hej no. Trošku hazardné to bude, ale v pohode. Wow. Nedovolím. Tak, dobre. To je problém, že neviem ako dole to spraviť. Aha, okej, okay, takto. Takto, sme už takto, hej, okej. Okay. To je ďalší problém, to je táto vec. Takto tam pôjdeme, teda takto u tie schody, hej. Takto, hej. Okej. Okay. Mám ťa prešť tú hodinu. Dobre, no toto by som nejako chcel toto nejako za toto zaspraviť, ale to neviem ako spravím, takže... Ja to potom... V ďalšej epizóde potom budeme hľadať tie diamanty, hej. Tam môžete vidieť tú moju vec. Už v 5. epizóde, alebo nejak tak, som to potom musel stavať hore. A teraz už tu mám toto, takže v pohode. Čiže super aj podľa mňa. Môžeme ísť akože sa kúknúť ešte od takého je. Už je tu veľa zaujímavých vecí, ale... Problém je, že tu je láva. A lávu ja neznášam. Je tu zlato. Je tu zlato. Ale bohužiaľ aj to je voda, takže... Tú vodu nejako skúsim... haltnúť. No. Keď tú vodu musím nejako, ne... Preč. Spravím takto teda. Wow. Kala by som mal neumrel, kámo. Tu bol maličký som umrel. Poďme tuto zastávať toto. Bam. Už sa kúpeme trošku, hej. Okej. Okay. Má to dať sem, hej. Dobre. To tam musí byť toto, hej. Už zastávam. Wow. Okay. Wow, je to trošku idiot, ok, nevadí. Treba sa to zase ako hore. Zase som tu, toto pí. Ok, dobre. Trošku nejde toto. Jak mám toto spraviť? Prosím vás. Dobre, tak. Spravím takto. Dobre, huh, trvalo teda. Spravím oné schody, tuto tiež. Aj schody, hej. OK, tak tu vyťažím toto zlato. Ako zlato nie je nejako najlepšie na svete, ale nie je to najhoršia vec, takže v pohode. Sme teraz tuto, hej. Zombík, hej. Tu ešte vôbec zaujímavé. Tam to je láva, kámo. Tak to bude dozvať ešte explorovať, OK, tak to pôjdeme v ďalšej epizóde. Explorovať toto. Teraz idem hore k našemu domu a idem potom tú epizódu ukončiť. A v tejto epizóde som vlastne skoro nič nespravil, hej, som vlastne len... Som vlastne len spravil jednu vec. Spravil som... ten hov a tú farmu. Načešil som nejaký iron. A ukázal som tú ravínu. A teraz tak všetko, čo som spravil, hej.
kill zabija. Je skeleton. Je tu je tuto, idiot. Skeleton je strašne ľahko zdávati skeletoni dole, kámo. Je tu môžem ísť hore, hej. Ale ešte tu úplne dole ma zajímalo. Wow. Well, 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 ľudia, očivne tuto budem môcť explorovať, hej. OK. A čiže teda potrebujem veľa týchto cobblestonov na nastavanie si veciček, takže... Až v ďalšej epizóde pôjdem hľadať diamanty už konečne. Wow. OK. Je tam hore moja torčka, aha. Nejako nešla ani moc do hlavy. Čiže mi dochádza oný krompač, takže... Tak, no. Takže keď mi dojde tento krompáš, tak spravím druhý. Po budúcu epizódu chcem konečne nájsť diamanty. A pánedovi, po tejto série nepôjdem na tú full verziu, pôjdem na starú alfu, ďalšiu. A pôjdem na takú ešte staršiu verziu. Hral som tú alfa verziu pár týždňov dozadu. A tú sériu som spravil, tú sériu, hej. A potom chcem spraviť takú sériu aj z kreatív módu, možno spravím aj. A spravím tiež sériu z tej starej veľmi alfy. Takže to sa to bude tam super, podľa mňa. No a... Ja si tam veci. Tu mám Iron Ingoty, hej. Okej. Na budúce epizódu si spravím aj krompáč. Budem mať dve krompáče v inventári, lebo... Tak no. V ďalšej epizóde nebudem teda prestavať ten dom. Ale budem robiť veci. Chcem tam Iron Ore a pôjdem teda vysmeltovať tieto veci. A to je potom všetko z tejto epizódy potom už. A v ďalšej epizóde čiže spravíme toto možno. Uvidí sa či tie diamanty pôjdem nájsť, alebo pôjdem... Oné. Ale pôjdem toto spraviť, neviem. Chcem spať pre istotu, hej, lebo... Môžu ma zabiť nejaké kreatúry, ja to by som nechcel. Ešte ani raz som neumrel, hej. Ešte ani raz som neumrel, to je super podľa mňa. Wow, som mi vám vyhodil meč, hej. Ako je ten meč by som si mohol vytvoriť ďalší, hej. Ja umiera oni. Čo, what the hell? Prečo umrel? Jej, mám oni Ender Pearl. Tak to je super Ender Pearl. A... To je, čo sem páči Ender Pearl, hej, okej, tak to dám sem. Potom zväčšie toto, hej. Toto potom zväčšie, hej. Okej. A uvidí sa, čo bude v ďalšej epizóde, čo budem robiť. Možno nebudem hľadať možno tie diamanty, možno pôjdem hľadať nejaké iné veci, uvidí sa. Ale tie diamantiky pôjdem hľadať teda, hej. Určite musia byť niekde v tej ravine. To musia byť proste, lebo keby tam neboli, tak to by bolo strašne divné. V ravinách väčšinou bývajú, hej, niekde tam dole. Hej. Mushroom. Na čo mám ten mushroom, to ja neviem ani presne, na čo to mám, ale... To zväčší ten môj dom. V nejakej epizóde, čiže 12. epizóde, hej. Teda sú 9. až 10. pôjdem hrať diamanty a v 11. potom pôjdem. Zväčší ten dom. To sa uvidí potom, hej. Tu je nejaký Spider-Man. Ho. What the hell are you doing? Wow, spadol dole tam, wow. Je tu s tým Squiddy. Squid riding, okej. A dáme si toto, jedlo. Ale dobre, duchom sa tam jedlo, by the way, takže... Pôjdem za mňa nejaké prasco. Poď sem. Jedno máme, potrebujeme viacej, jak jedno. Jeden oný. Strašne veľa ovci je tu, ale nej tu. Až tak veľa prasáť, hej, takže. Na prežite potrebujem, hej, také veci. Mám ešte ďalší tieto cooked pork chop, že whatever, ale... Ďalšie by sa potom musím potom aj hľadať nejaké ďalšie veci, hej. Nejaké jedlo a tak, no. Tak, zoberiem sa to. Tadá. OK, ľudia, takže to bude všetko z tohto videa. Toto bolo všetko z tohto videa teda.
No a lúči s vami Kulzen a čus.